Toto je slaný jednoduchý koláč s tekvicou, cesnakom, čili doplnený farebnými bylinkami aj tekvicovými čipsami. Upečte si ho doma a ochutnajte tekvicový báleš. Je to vlastne niečo medzi bálešom a tomu, čomu sa hovorí osúch alebo posúch, ale ako ten názov už hovorí, zvyčajne neobsahuje žiadnu tukovú zložku. Ale v tomto recepte použijem olej a nie hociaký, takže by to vlastne mohla byť talianska focaccia, ale zas do tej nepatrí mlieko. Takže to pokojne nazvime aj slaný koláč z kysnutého cesta. Použiť sa dá väčšina tekvíc, mne však padla do oka práve táto maslovka, alebo teda maslová tekvica, pretože má veľmi jemnú chuť a výborne sa kombinuje práve so spomínaným čili a tymianom. Tu je recept. Na prípravu potrebujeme jednu maslovú tekvicu strednej veľkosti, 380 g hladkej múky, extra panenský olivový olej, 230 ml mlieka, 2 strúčiky cesnaku, čerstvý tymián, lyžičku cukru, údenej papriky, 8 g sušeného droždia, sumak korenie, čili papričku, čierne korenie, soľ a pridajte aj ľubovoľné bylinky na ozdobu. Gramáže sú v recepte pod videom aj na blogu mrpizzo.sk. Všetko nakúpite v jeme plnochutných potravinách. Najprv zmiešame droždie s lyžičkou cukru, 2 lyžicami múky a teplým, nie však horúcim mliekom. Necháme chvíľu aktivovať. Keď všetko začne viditeľne pracovať, môžeme prejsť k príprave kysnutého cesta. Vybral som hladkú múku zo slovenskej pšenice z malého rodinného roľníckeho mlyna. Do misy nasypeme 380 g a pridáme pripravenú zmes droždia s mliekom. Olivový olej ide aj priamo do cesta. Toto je zastudená extrahovaný extra panenský olivový olej Terre Francescane z talianskych olív zo zeleného srdca Talianska Umbrie. Vyznačuje sa nízkou úrovňou kyslosti. Do cesta ide 60 ml a pridáme aj lyžičku soli. Zmiešame a potom ručne vymiesíme elastické cesto. V závere ľahko potrieme olejom, uložíme do naolejovanej misy, prikryjeme a necháme na teplom mieste zdvojnásobiť objem. Maslovú tekvicu použijeme aj so šupkami, nezabudnite ju preto dôkladne umyť. Prekrojíme, zbavíme jadierok a ošupeme tak, aby sme získali čo najrovnomernejšie kúsky šupiek na čipsy. Odložíme bokom, čipsy pripravíme v ďalšom kroku. Očistenú tekvicu pokrájame na malé kocky a potom 15 minút povaríme v hrnci s vodou a ich hneď scedíme. Po vychladnutí k polovici varenej tekvice pridáme posekanú čili papričku, lístky zo 4 stoniek tymianu a 2 lyžice oleja. Zľahka premiešame a posypka na báleš je pripravená. Zvyšok predvarenej tekvice spojíme s 2 strúčikmi cesnaku a rozmixujeme na hladké pyré. A kým cesto kysne, stíhame pripraviť aj tekvicové čipsy. Šupky zľahka pokvapkáme olejom, premasírujeme, posypeme štipkom leté údenej papriky a ešte raz premasírujeme. Rozložíme po celom plechu a pečieme približne 4 hodinu na 170-ke. Menšie kúsky vyberte samozrejme o niečo skôr. Väčší plech potrieme olejom a naolejovanými prstami roztiahneme vykysnuté cesto. Môžete ho roztiahnuť aj na šírku plechu alebo zostať pri tomto oválnom tvare. Opäť prikryjeme a necháme ešte 20 minút kysnúť. Potom na cesto nanesieme tekvicovo-cesnakové pyré, ktoré zľahka rozotrieme po celej ploche. Ozdobíme kúskami tekvice, tymiánu a čili. Ochutíme čiernym korením, sumak korením, morskou soľou, zľahka pokropíme olivovým olejom a vložíme do rúry vyhriatej na 180 stupňov. Pečieme do chrumkava približne 35 minút, respektíve podľa hrúbky cesta. Bálež necháme aspoň čiastočne vychladnúť, aby sa s ním dalo manipulovať. A kým je čerstvo chrumkavý a voňavý, pokrájame a doplníme napríklad extra tymianom, klíčkami, bylinkami, toto sú napríklad lístky perly krovitej a nezabudnite pridať chrumkavé tekvicové čipsy. Do tekvicového bálešu môžete pridať aj syr a výborne vám poslúži aj ako príloha k rôznym krémovým polievkam. Ak to takto efektne naservírujete, tak sa to okamžite rozchytá a zároveň si ešte aj vychutnáte čerstvo upečené chrumkavé cesto. No a namiesto týchto lístkov perly a klíčkov môžete použiť napríklad čerstvú rukolu, polníček alebo farebné cherry paradajky, ktoré keď pridáte na koláč ešte pred pečením, tak bude ešte šťavnatejší. Namiesto maslovky použite aj Hokkaido alebo iné druhy tekvíc a čas pečenia korigujte podľa vlastnej rúry a samozrejme podľa hrúbky cesta. Stačí v závere skontrolovať, či je koláč aj zo spodu upečený a či sú okraje chrumkavé. Recept je dole pod videom aj so všetkými surovinami, ktoré nájdete v jeme plnochutných potravinách. Ďalšie recepty, napríklad aj s tekvicou, tie sú na mojom blogu mrpizzo.sk. Treba si variť. Držím vám palce a prajem dobrú chuť.